80. výročie oslobodenia koncentračného tábora Auschwitz osvienčime v tieni narastajúceho terorizmu. Do Izraela sa po 15 mesiacoch vracia 33 rukojemníkov. Cenou za to je oslobodenie takmer 2000 palestínskych teroristov. Medzinárodný deň modlitieb za jednotu kresťanov v Hongkongu. Sledujete Svet 11, svetové správy pravdivo a bez komentára za 11 minút. Vitajte. V piatok 24. januára sa v Bratislave konal protest proti vláde Roberta Fica. Zúčastnilo sa ho približne 60 000 ľudí. Ide o najväčšie verejné vyjadrenie nesúhlasu s vládou od roku 2018. Vtedy námestia plnila šokujúca správa o vražde Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Aktuálne protesty boli reakciou na proruskú politiku premiéra Fica a jeho nedávne stretnutie s Vladimírom Putinom v Moskve. Účastníci vyjadrili nesúhlas s odklonom od proeurópskej orientácie Slovenska a obavy z ohrozenia demokracie v krajine. Podobné zhromaždenia prebehli v 28 mestách Slovenska. Odhaduje sa, že do ulic vyšlo okolo 130 000 ľudí. Deň predtým, vo štvrtok, sa protivládna manifestácia s účasťou okolo 15 000 ľudí konala v metropole Východu v Košiciach. Herec Tomáš Maštalír vo svojom prejave povedal: "Hoci naša vláda nás pomaličky vedie do beznádeje, keď som išiel na protest, stretol som masu obrovského davu, ktorý smeroval na toto námestie." Organizátori z iniciatívy Mier Ukrajine avizovali pokračovanie protestov. Premiér Fico obvinil opozíciu z pokusu o štátny prevrat, čo opoziční lídri odmietli. Protesty prebehli pokojne a bez incidentov. Dňa 27. januára 2025 sa v poľskom Osvienčime konali spomienkové podujatia pri príležitosti 80. výročia oslobodenia nacistického koncentračného tábora Auschwitz-Birkenau. Kráľ Karol III bol prvým britským monarchom, ktorý navštívil Osvienčim. Stretol sa s preživšími holokaust a vzdal úctu obetiam. 80 rokov od dňa, keď vojska Červenej armády oslobodili Osvienčim, sa kráľ pripojil k 4 monarchom a 19 prezidentom vrátane hlav štátu Izrael, Nemecka a Francúzska, aby si pripomenuli pamätný deň holokaustu. Prezident Svetového židovského kongresu Ronalda Laudera počas spomienky povedal: "Židia sú kanárikom v bani. Pred 15 mesiacmi, 7. októbra, tento kanárik zomrel." V rámci príprav na toto výročie lídri židovských komunít upozornili na celosvetový prudký nárast antisemitizmu po udalostiach zo 7. októbra 2023 a blížiacu sa realitu, že poslední preživší už nebudú dlho medzi nami. Nemecko sa už od novembra 2024 pripravuje na predčasné parlamentné voľby, ktoré sa uskutočnia 23. februára 2025. Tieto voľby sú dôsledkom rozpadu vládnej trojkoalície kancelára Olafa Scholza v novembri 2024. Prieskumy verejnej mienky naznačujú, že opozičná kresťansko-demokratická únia CDU pod vedením Friedricha Merza má s 34% náskok pred sociálno-demokratickou stranou Nemecka SPD súčasného kancelára Scholza so 16%. Na druhom mieste sa však už dlhšie ocitá pravicová alternatíva pre Nemecko AfD, ktorá v prieskumoch dosahuje približne 19% podporu. Predvolebné kampane sa zameriavajú na oživenie stagnujúcej ekonomiky, migráciu a bezpečnosť. Od nedele 19. januára 2025 vstúpilo do platnosti najnovšie 42-dňové prímerie medzi Izraelom a Hamasom. Zastavila sa ním viac ako 15 mesiacov trvajúca vojna. Prímerím začal pre izraelskú verejnosť emotívny proces návratu, vtedy 98 prevažne civilných rukojemníkov, ktorých drží Hamas v zajatí už viac ako 15 mesiacov. Počas 6 týždňov prvej fázy prímeria má Hamas prepustiť zatiaľ len 33 rukojemníkov. O podmienkách a čase vrátenia ostatných sa bude rokovať neskôr, počas prímeria. Za prvých 33 izraelských rukojemníkov má Izrael na oplátku prepustiť 1904 palestínskych väzňov. Medzi nimi je viac ako 250 teroristov, ktorí sa dopustili opakovaných vražd a útokov na civilistov Izraela. Za každú živú ženu, dieťa alebo staršieho rukojemníka Izrael prepustí 30 palestínskych väzňov. Za každého z 9 chorých rukojemníkov bude prepustených 110 väzňov. Za každú vojačku bude prepustených 50 väzňov. Naposledy vo štvrtok sa na slobodu dostali 29-ročná civilistka
Arbel Jehud, 20-ročná vojačka Agam Berger a 80-ročný Gazi Moses z kibucu Nir Oz spolu s 5 unesenými z Tajska. V sobotu majú byť prepustení ďalší 3 Izraelčania. Ku štvrtku sa vrátilo zo zajatia do Izraela už 15 živých rukojemníkov, prevažne žien. Dovezené boli aj telesné pozostatky jedného vojaka. Po 3 fázach vracania rukojemníkov ich v Gaze zostáva ešte 82. Podľa odhadov 34 z nich už nežije. Nech sú naše oči pevne upreté na teba a nech sú naše srdcia naklonené tvojmu hlasu. Takto sa modlil Franklin Graham, prezident a generálny riaditeľ Evangelizačnej asociácie Billyho Grahama 20. januára v rotunde Kapitolu vo Washingtone počas inaugurácie staronového prezidenta Spojených štátov amerických Donalda Trumpa. Vieme, že Amerika nikdy nebude opäť veľká, ak sa ti obrátime chrbtom. Prosíme o tvoju pomoc a modlíme sa toto všetko v mene kráľa kráľov, Pána pánov, tvojho syna, môjho spasiteľa a nášho vykupiteľa Ježiša Krista. Amen. Pokračoval v modlitbe pred stovkami prominentných hostí a počas prenosu do celého sveta. Boh zachránil život prezidenta Trumpa počas pokusu o atentát a pozdvihol ho silou a mocou, povedal Franklin Graham. Franklin sa modlil aj na Trumpovej inaugurácii ako 45. prezidenta v roku 2017. V roku 2001 sa Franklin modlil na inaugurácii prezidenta Georgea Busha. Franklin kráča v stopách svojho otca Billyho Grahama, ktorý sa modlil na inauguráciách Richarda Nixona v 69., Georgea Busha v 89. a Billa Clintona v 93. a v 97. V Hongkongu sa opäť stretli kresťania z rôznych denominácií na spoločnej bohoslužbe s cieľom upevniť jednotu. Týždeň modlitieb za jednotu kresťanov prebiehal od 18. do 25. januára. Organizátorom tohto každoročného podujatia sú Hongkongská kresťanská rada a Hongkongská katolická diecézna ekumenická komisia. Na spoločnej ekumenickej bohoslužbe sa zúčastnilo približne 350 služobníkov z 32 miestnych denominácií a organizácií. Bohoslužbu odslúžil miestny reverend a pozvaný bol aj plukovník Philip Maxwell z armády spásy, aby predniesol kázeň o smrti Lazara z Evanjelia Jána 11. kapitoly. Uviedol, že Ježišov oneskorený príchod 4 dní po Lazarovej smrti bol určený na odstránenie akýchkoľvek pochybností o jeho moci nad životom a smrťou. Pripomenul nám, že aj v zúfalých situáciách sa stále môže prejaviť jeho vykúpenie a počas našej cesty viery by sme mali vždy dôverovať jeho plánu. Medzi 32 zúčastnenými cirkvami a organizáciami boli okrem iných hlavné protestantské denominácie, metodistická cirkev, evanjelická luteránska cirkev, armáda spásy a pravoslávna metropolita Hongkongu. Kresťania v Indii čelia rastúcemu prenasledovaniu zo strany hinduistických extrémistov, ktorí sa snažia očistiť krajinu od kresťanstva. Okrem fyzických útokov na domáce spoločenstva boli v niektorých štátoch zavedené zákony zakazujúce konverzie. V roku 2024 sa India umiestnila na 11. mieste v rebríčku Open Doors, monitorujúcom prenasledovanie kresťanov. Pastor kresťanskej komunity v Jaisapure vysvetľuje, že na rozdiel od západu je kresťanstvo v Indii často vnímané ako cudzí prvok, ktorý narúša tradičný kastový systém a hodnoty rodiny. Hinduistická propaganda ho označuje za nebezpečnú ideológiu, ktorá ničí spoločenskú štruktúru. Prenasledovanie sa však líši podľa regiónov. V niektorých oblastiach je miernejšie, v iných sú násilné útoky bežné. Okrem útokov hinduistické extrémistické organizácie ako Sangh Parivar využívajú aj zákony proti konverziám na zastrašovanie kresťanov. Napríklad jedného pastora uväznili na 5 dní potom, čo ho čerství konvertiti udali úradom. Súd mu nariadil, aby 4 mesiace nekázal. V inom prípade kresťanského lídra násilne vyhnali z dediny a pohrozili mu, že ak sa vráti, utrpí vážne následky. Kresťanská komunita v Indii čelí systematickému útlaku od fyzického násilia až po právne obmedzenia. Napriek tomu veria, že ich viera im pomôže vytrvať a naďalej sa snažiť šíriť kresťanstvo v nepriateľskom prostredí. Sledovali ste Svet 11, ďakujeme, že ste boli s nami.